Za celé 2 roky späť konečne si môžem objednať z Grimace Shake na Mekač. A na tom krásnom večeru si pôjdem i hneď zobrať. Objednal som si Grimace Shake, kuracie nugetky, grillované vermeno a hranolky a pôjdem si ochutnať tento milkshake na prvýkrát. Takto to učí. A Erik z toho nervózny, ale sa zase nevysvíte. Ja tam ani nejdem, to sa nedá charakterizovať. Počúvaj, ten Grimace Shake je ten najlepší zmrzlinový shake, čo som kedy ochutnal. Nemám otázky. Toto je... Máš mi potichu, lebo som v publiku, tak... Toto je fakticky skvelé. Viac lepšie ako McFlurry. Potom tu mám nejaké ostatné objednávky, napríklad chicken nugget, hranolky a ešte aj grillované vermeno. No, vieš čo, dneska mám narodeniny a dávam toto 10 do 10 a určite Grimace ma asi nezabije. Ja neviem, čo je vnútri, je tu? Je to pozrieť zmrzlina a to chutí ako malina. Grimace, to bolo bombastické.